Hello ľudia, vítam z kanál Acan a dneska budeme hrať takú hru, že sa to volá Bullet Force. Sorry, kebyže to čítam zle. No, takže teraz rýchlo, ale úplne, že maximálne rýchlo sa prebehneme po týmto všetkým 5 oným. Takže to prvé je multiplayer, druhé je offline hra, tretie sú zbranie a štvrté je obchod tam, kde si kupujete zlato a to striebro a piaté sú tieto settings. No, takže teraz ideme do teamfightu. Sorry, to nie je teamfight. Takže to najväčšie to je teamfight. To prvé maličké, zľava počítam keby niečo, to je tam, že keď napríklad je tam bod A, tam by si napríklad, dajme tomu, americká vlajka a vy k tomu pribehnete, záleží na tom, za koho hráte, pribehnete a dáte tam tú, dajme tomu, slovenskú vlajku. To druhé, malé, to je, že deathmatch, každý toto. A to tretie, to je, že napríklad niekoho zabijete, zoberete si tú zbraň a s ňou budete hrať. Skrátka, to je, s jakou zbraňou zomriete, tu budete mať ďalšiu. Takže takto, ideme si zahrať najprv trošku tohoto, ale Office je na nič táto. Táto mapka je úplne, že absolútne na nič. Hovorím vám, na nič. Ja by som vám aj chcela túto ukázať, ale to je moc dlho, chápete? Ja nechcem toto hrať. A to je po prvé a po druhé, ja nechcem hrať túto mapku. Ale aspoň vám ukážem, o čo tu ide. Chápete? Nájdeme si niekoho. Keby niečo, není tu granát, není tu nič. Je tu iba tá jedna zbraň. Napríklad tá nejaká pištolka, ktorú máte na začiatku. Nejaká pištolka. Keby niečo z tých settings. Jak nožikom. Vy ste videli, jak som ho nožikom, že ck. Wow. No, pochopili ste, o čo ide. Normálne on sa pri mne spawnol. No, to je jedno. No takže tuto si v settingcoch môžete nastaviť tak. Toto, že to budete mať automaticky, že budete bežať automaticky. Alebo tak, jak som to mala ja. Že budete tam napísané, že sprint. On ma na jednu ránu zabil. No, že budete mať napísané, že sprint. Ak to máte off, tak budete behať automaticky. A ak to budete mať on, jak ja. Ale, no tak ak to budete mať on, jak ja, budete mať takéto tlačítko, že bežať. Lebo ja nevždy chcem bežať. Ja niekedy chcem aj normálne ísť. Čo sa stalo pre Boha? Nekúkať. Ale no chápete, že môžete mať tam tlačítko alebo bežať automaticky. Mne viac vyhovuje tlačítko, lebo ja nevždy chcem bežať. Sa pohybujem dopredu, chápete? Takže takto. Jakže 0 som zabila, som minimálne trocha, alebo aj 4 zabila. Ok, kašlem na to, idem vám ukázať teamfight. Nie, teraz vám idem ukázať, deathmatch vám nebudem ukazovať, idem vám ukázať s tými vlajkami. Ja neviem, napíšte v komentároch, ale či poznáte nejakú takúto hru v štýle CSGO, v štýle CSGO, kde je výťah, ktorý funguje. Tak. Ak teraz viete, tak píšte prosím vás v komentároch. Kde je taká hra v štýle CSGO,
kde je výťah, ktorý funguje. No tak. Píšte v komentároch, ak viete. Toto je náš bodík. Takže vám ukážem teraz. Tu je náš bodík. Vidíte? Nedostaneš sa. Kamo zabil. Teraz on sem príde a začína, vidíte, strhávať dole vlajku a ísť tam už dať tam tu jeho. Poď, utekajme. Musíme zachrániť. Takže nemôžete hrať za nejaký iný tým, napríklad ja nemôžem hrať za Rusko, ja nemôžem hrať za Rusko, za Austráliu alebo ešte za niečo také, lebo toto používa geolokáciu. Dúfam, že viete, čo to je. Tak, teraz kamoľvia, nie, tam teraz tak vtrhnem. Nebudete vedieť, čo robiť. Kríma. No. Takže by som chcela hrať, ja neviem, za niekoho iného, ale to používa geolokáciu, takže skrátka to nejde. Poď. Musíte si tuto dávať v tejto hre pozor na tých priboblých snajperov. Oni vás zabijú skrátka jedným machom. Takže ste pochopili, o čo ide v tejto hre. Dúfam, že áno. My sa presúvame do ďalšej hry. Takže ja nebudem vám ukazovať deathmatch, sa mi nechce. Chcem vám ukázať výťah. Čož je... Asi toto je tá asi najhoršia mapka na multiplayer. Na multiplayer je najhoršia mapka väzenie. A inak, stiahnite si túto hru, meno jej bude v popise. A napíšte, aká sa vám najviac páči mapka v komentároch. Mne osobne sa najviac páči Onet City. No s týmto nevedel zabiť. No, skrátka, mne sa najviac páči City. Tam, kde sú výťahy a tak ďalej. By som vám akože s radosťou ukázala ten výťah, ale viete, neviem prečo, ale nejde mi teraz na toto. Ešte sa mi páči tá ona, kde je radiácia, to je celkom oné. Ale je smutné, keď tam nezabije hráča, ale tá radiácia, chápete? Akože tuto v teamfighte je všetko normálne, hráte za týmy. Takto. Hráš týle CSGO. OK. Takže dúfam, že všetko pochopené. Ja vám teraz poviem, na čo si šetrím, na nejakú zbraň. Ja si šetrím na tento FAMAS. Na FAMAS tento, tak to vyzerá, stojí 15 000 tých oných. A v zlate si šetrím na tento nožik. Ale to pochybujem, že vôbec niekde si na to našetrím. No, dúfam, dúfam, že sa vám toto video páčilo, s vami bol. Dávajte lajky. Prihlasujte sa na mňa na odber, s vami bol kanál Acen, všetci čaute, bye bye. Wow.